Čaute motorajdiaci, vítajte pri najnovšom teste z dielne Motorajde.sk. Ako vidíte, dnes tu máme pekný cruise rig od Hondy, Honda CMX 500 Rebel, ktorý do sezóny 2020 vstupuje s viacerými vylepšeniami. Pomerne nedávno sme ho testovali, ten predchádzajúci model. Tie vylepšenia sú hlavne kozmetické, ale aj technické. Čo sa týka tých technických, tak motor, ktorý tu máme, známy dvojválec 500 kubíkov, prešiel zmenami, je trošku inak naladený, nájdeme tam antihop a hlavne spĺňa normu Euro 5. Tým sa zmenil aj výfuk. Inak do sezóny 2020 vstupuje mierne prepracovaný podvozok a vylepšené pekné detaily ako predný svetlomet, ktorý je full LED, takéhoto pekného prevedenia. LEDkové sú teraz aj smerovky a ako si všimnete, tak tie smerovky vpredu aj svietia na žlto, tak ako majú väčšie Hondy. Takže také obrysové žlté svetlá. Samozrejme, LEDky sú aj vzadu, aj čo sa týka svetla a smeroviek. Prepracované bolo aj sedadlo, ktoré by malo byť pohodlnejšie a nová je prístrojová doska, ktorá má teraz okrem iného aj ukazovateľ zaradeného stupňa. Tieto zmeny sa týkajú celkovo Rebela, ale navyše Honda ponúka model SE alebo Special Edition a to je ten, na ktorý sa pozeráme a ten má nejaké doplnky navyše. Sú to predné teleskopy, ktoré sú čierne, plus tu má tieto čierne manžety. Je tu tento kryt okolo svetlometu, no a čo sa týka sedla, tak to sedlo je iné a má takúto imitáciu kosoštvorcového prešívania. Takže to je verzia Special Edition, ktorá je o trošičku drahšia oproti základnému modelu a je v tomto farebnom prevedení. S týmito zmenami teda vstupuje Rebel do sezóny 2020. Na pohon Rebela slúži známy motor 500-kový radový dvojválec od Hondy, ktorý je tu na ale trošku inak naladený, takže nemá ten výkon 35, ale je znížený výkon na 34 kW, ale s tým, aby sa posilnil krútiaci moment, ktorý je vyšší ako u jeho kolegov, takže ten dosahuje až 43,3 Nm. Inak celý Rebel plne natankovaný váži 191 kg, vrátane plnej nádrže, ktorá má len 11,2 litra. A čo je veľmi dobrá a praktická vec na Rebeli je toto nízko umiestnené sedlo, ktoré je len vo výške 690 mm. Známy dvojvalec si môžeme aj naštartovať. Na to, aký je ten motor, má celku príjemný, taký bublavý prejav, aj by som povedal na to cruiserové vozenie. Hlavnou výhodou tejto motorky je určite toto nízke sedlo. Môžete si všimnúť, ako v pohode mám nohy. Myslím si, že pre mnohých ľudí toto bude jedno z hlavných lákadiel. Samozrejme, ďalšia vec je celkovo štýlovosť, akým je Rebel postavený. Rebel bol vždy malička, kompaktná a veľmi dobre a ľahko ovládateľná motorka. To samo o sebe ho predurčuje k tomu, aby to bola dobrá, ideálna prvá motorka pre človeka. Takisto pre baby, ktoré majú jednoducho sú nižšie, menšie a majú kratšie nohy, môže byť Rebel skvelý na začiatok ako prvá motorka, kedy sa učia vôbec jazdiť a nemusia tak riešiť fakt, že z väčšiny iných motoriek nedosiahnu. Čo sa mi ale páči je celkový posed, aj keď môžete si všimnúť, ja mám 182 cm, to sedlo je naozaj nízko a ten uhol tých mojich nôh tuná je približne pravý uhol. Není to, že by som bol na Rebeli nejako extrémne poskladaný. Je to jednoducho dobre urobené. Tuto na pravej strane trošku vytrčá, jak je ten motor posunutý dole nízko ťažiskom, tak zrovna je tu tá spojka. Takže kvôli tomu je na nej aj tento plastový kryt, aby sa to neošuchalo. Ale trošku to teda na tejto pravej strane vytrča. Na tej ľavej strane vlastne toto nemáme. Inak ten posed je taký, že pokiaľ sa jazdí tými rýchlosťami, na ktoré je Rebel asi stavaný, tak je absolútne bezproblémový. Nie je to nejaký posed úplne s predsunutými nohami dopredu, vyslovene taký ten čoprácky, ale ten posed je taký, že by som povedal, že pomerne blízko aj k naháču, samozrejme s tým nižším sedadlom. Tým pádom sa Rebel veľmi dobre ovláda, je to motorka, na ktorej sa dá skvelé naučiť podľa mňa jazdiť. Jak má nízko orientované ťažisko, sa mi veľmi páči, že na Rebeli dokážem minimálnymi pohybmi tela vlastne ovládať tú motorku a veľmi krásne aj zatáča. Dokonca sa dá krásne vysadnúť a dá sa pekne na nej klopiť. Kolesa má 16-ky, pomerne tlusté aj koleso vpredu, čo je taká typická dizajnová vlastnosť, ale za jazdy to nečiní tej motorke žiadne problémy. Čo sa týka podvozku, môžete si aj všimnúť, že predná vidlica je fakt mekučká, naopak
Zadok je nastavený trošku tvrdšie, tým pádom je to taká, čo sa týka predku, určite komfortná a príjemná jazda. Vzadu je to skôr asi tak nastavené, že aby ste občas mohli zobrať aj toho spolujazdca. Samozrejme, ten spolujazdec má k dispozícii maličké sedlo. Bude to asi na nejaké kratšie vzdialenosti, ale nastavené to a pripravené to na to je. Na Rebel sa dá podľa mňa pozrieť dvomi spôsobmi. Ak sa na neho pozrieme prakticky, pragmaticky, tak sa dá nájsť kopu chýb. Aj z toho pohľadu, že ochrana pred vetrom nie je bohvie čo, že na mňa fúka, že mám nízko sedlo, že mám taký posed, že ma pomerne skoro začne bolieť zadok kvôli tomu, že tá váha je proste typické vlastnosti normálneho čopra alebo cruisera, kde je to jednoducho o tom, že milujete tento štýl motorky a tento spôsob jazdy. A určite sa môžete pozrieť po CB500X napríklad, ktorá je vo všetkých týchto smeroch lepšia, pohodlnejšia, lepšia ochrana pred vetrom a podobne. Na druhej strane sa môžete na Rebela pozrieť ako na kus poctivej motorky, ktorá má v sebe dušu a jednoducho ste motorkár a ste Rebel a kašlete na to, že na vás fúka, chcete si užiť jazdu samotnú a máte radi tento štýl a tento spôsob jazdy a vtedy som aj ja v Rebeli objavil jeho túto druhú stránku a tú zábavnejšiu, tú jeho zábavnú časť. Napriek tomu, že tá motorka na to nevyzerá, ja som z ňou pricestoval z Bratislavy, dozadu som si primontoval jeden lodný vák a bez problémov som sa zbalil. Tá motorka dokáže ísť 150 po diaľnici, čo už je povedzme, že na hrane, a vtedy to nie je ani veľmi pohodlné, pretože ten vietor a ten nápor vetra je veľký, ale jednoducho dá sa. Zasa je to len o tom, že či ten jazdec je ochotný to ako keby podstúpiť. Veľmi, kde tá motorka pasuje a kde sa dobre cíti, sú proste zákruty, okresky a rýchlosť okolo stovky. Motor je veľmi lineárny, má slušný záťah a jednoducho vyslovene som si ja tú jazdu s Rebelom užíval a musím povedať, že už mám viac ako 1000 kilometrov a ešte ho pôjdem do tej Bratislavy vrátiť. Jednoducho, odkedy ho mám, tak sa na ňom vozím, aj keď by som nemusel, vozím sa na ňom len tak pre potešenie, niekedy sa mi nechce ani fotiť a filmovať popri tom. Bol som sa voziť v noci po meste, pretože som si vyslovene užíval tú dobrú energiu, ktorá z tejto motorky plynie. Sám som veľmi prekvapený, ako ma Rebel bavil. Je to tá jeho druhá stránka, že má v sebe to čosi také motorkové, také poctivé, také skutočné, že keď si dušou Rebel, tak kašleš na tie nedostatky, jednoducho užívaš si jazdu, takú tú poctivú, aká má byť a aká je. Honda Rebel je motorka dvoch tvári, podľa mňa. Je perfektne postavená a navrhnutá podľa mňa ako prvá motorka pre hocikoho, hlavne pre ľudí s nižším vzrastom, napríklad aj baby. To sedadlo a celkovo ten rám, ako je urobený a ako z neho sa dobre dosiahne na zem, môže byť vynikajúce aj pre baby alebo začiatočníkov, pretože v tom prvom roku tej svojej jazdeckej kariéry nebudú musieť riešiť to, že nedosiahnu na zem a môžu sa veľa naučiť. Tá ergonomia toho posedu je pritom urobená ako na nejakom naháči alebo na nejakej normálnej motorke, takže netrpí nejako tým cruiserovým zameraním, ako som hovoril, a vďaka tomu sa na tej motorke dá krásne klopiť, vyberať zákruty. A tam prichádzame k tej druhej tvári, ktorá sa mne veľmi páčila, aj keď som to viac menej nečakal. Že keď som ja sa išiel na tejto motorke voziť do zákrut, tak som si to fakticky užíval. Normálne som si vysadal na nej a točil som ten motor, ktorý má široký rozsah otáčok. Ten motor je síce v cruiseri, ale v principiálne je podľa mňa viacej športový ako nejaký prtkač, nejaký nízkootáčkový typický motor do cruisera. Takže preto tá motorka má v sebe dve tváre. Má vlastne športové srdce a pritom to nízko umiestnené ťažisko a skvelá motorka na začiatok. Toto je také niečo, také moje hodnotenie Hondy Rebel. Pre mňa je to vyslovene fun bike, s ktorým som si užil veľa srandy a ešte sa teším, že sa na ňom povozím. Toľko odo mňa, priateľa, o novej Honde Rebel. Ďakujem, že sledujete naše videá, ďakujem, že sledujete Motorrad.sk a vidíme sa pri ďalších testoch. Čaute.